Prečo si vybral Gastrostar pre spoluprácu v kuchyni? Dnes je veľmi potrebné spolupracovať s profesionálnymi dovozcami vlastne potravín, aj s výrobcami samozrejme, a myslím si, že Gastrostar, nie že si myslím, som aj presvedčený, keďže s nimi spolupracujem už naozaj veľmi, veľmi dlho, patria medzi profesionálov, ktorí vedia včas, vždy v čerstvosti a vo vysokej kvality doniesť komodity, ktoré potrebujeme na prípravu jedál. Aká je tvoja obľúbená ingrediencia alebo surovina od Gastrostar? Z Gastrostaru bereme rozmanitý sortiment a nedá sa špecifikovať jedna vec. Je tam široká škála potravín, ktoré používame a radi ich používame. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Moje obľúbené jedlo? Moje obľúbené jedlo je naozaj že dobre vypečené kurča, zemiaková kaša alebo pyré a k tomu nejaký, kľudne aj kompot, nemám s tým problém.